Tatry, že vidieť, že tak dobre sa to fotografuje, aj keď slnko som čakal, že by tam už malo na ne svietiť, no neviem, prečo sú ešte v takom tieni, ale tak inak celku ako oblačnosti málo, sem tam nejaká oblačnosť, ktorú lietadla priniesli, to asi tak všetko, takže začiatok dňa zdá sa, že je celkom dobrý. Môžeme sa pozrieť ďalej, ako to vyzerá. Tu máme Banskú Bystricu, nie? Áno. Takže tiež také pokojné ráno, na prvý pohľad oblačnosti žiadna, alebo sem tam niečo také, nič také, že by to vyvolávalo nepríjemný pocit z nejakého dažďa. A ešte tam máme niečo, nejak mi to už nechce preskočiť. Tá Bystrica je pekná, ja by som to nekazila náhodou iným obrázkom. Takže môžeme teda povedať, že ešte tu je jeden obrázok. Toto je niekde smerom už k Trnave, niekde západné Slovensko, takže tu tiež vidieť dočmranú oblohu. No, to je ale téma na úplne iné veci, nie na normálny oblak, ale skôr na nejaké chemtrails. No, takže